10 rokov dozadu, babská jazda, spontánna akcia. Výber bol majak alebo plachetnica, vyhrala plachetnica a rovno s jachtklubom. Rituál pred vyplávaním. Asi kontrolujem všetko na lodi dvakrát. Či mám dostatok benzínu, či mám pádla a či mám všetkých na lodi. Či máme dostatok bieleho vína pre posádku, to je tiež veľmi dôležité. A asi tak všetko. Trasa. Tak tradične začiatok je stále Žirie. To je naša domovská, piatková alebo sobotnejšia večera. A potom asi smer juh. Až po Dubrovník. Všetko, čo sa deje okolo Dubrovníka. Vis mám strašne rada. Je veľký, ale nekompromisný. Brač, Svätý Kliment. Dubrovník je nádherný. Mliet. A naposledy sme objavili nádhernú zátoku pri Lastove v Národnom parku. Takže aj tam je to krásne. Nielen Kornatý sever, ale aj dole sú tie parky krásne. Asi plávajúca mŕtva krava pri Rogoznici. Asi to bolo to naj. Tak mňa môžete stretnúť na kapitánskych kurzoch, kondičných kurzoch, turistické plavby, babské plavby samozrejme. A tak asi nejak vždy s jachtklubom spolu.